Entonces, muy buenos días de Colombia. Dobré ráno z Kolumbie, z Bogoty. Angie pripravuje arepu. Ja som robil huevos rancheros. Poviem vám, čo je arepa. Takže toto je arepa s avokádom. Arepa sa pripravuje z múky kukuričnej. V podstate iba zmiešate kukuričnú múku s trochou vody, spravíte cesto a z toho cesta porobíte guličky a v rukách z toho spravíte takéto placky. Hodí sa to na olej, na panvicu, ospáhne sa to trocha a máte hotovú arepu. Toto je arepa s avokádom, môže sa pripravovať s vajíčkom, voľským okom, so šunkou. Vynikajúcu arepu som jedol kedysi pred 4 rokmi tiež tu v Kolumbii, v Andách. Stará babuška, u ktorej som býval, mi pripravila arepu a takú teplú potrela maslom a s kávou, to je úplne že nádhera. Alebo s džusom. Takže toto je arepa. Takže nazdar z Bogoty, zo štvrti Matatigres. Ukážem vám to trocha, aj keď nie je dobré svetlo. Tam vzadu je cintorín, ktorý sa volá Matatigres. Úplne vzadu sa môžete vidieť múry cintorína. Tam je strecha kaplnky s krížom. Toto je štvrť Matatigres. Vzadu nad tými barákmi je kopec, kde je socha Panny Márie, to sa volá že Guadalupe. Náľavo nad tým barákom je kopec, ktorý sa volá Monserrate. Tam pôjdeme dneska večer. Odtiaľ sú nádherné výhľady na Bogotu. No toto je Angina terasa. Tu máme hamak zavesený, húpaciu sieť. A toto je štvrť, alebo barrio Matatigres. Na to sa viaže jedna legenda. Kedysi ešte, keď tu neboli žiadne baráky, bolo tu pár chatrčí. Stavala sa tu železnica. Tak vláda dávala robotníkom, ktorí tu makali na železnici, dávali im pozemky, stavali im baráky a šéfko alebo kápo tejto štvrti choval tigre. A občas niektoré zabíjal a dával si ich vypreparovať. Po stenách vo svojom baráku mal povešané hlavy tigrov, takže kvôli tomu sa volá táto štvrť, že Matatigres, čo znamená zabiť tigre alebo zabíjať tigrov. No, železnica bola určitú dobu mimo provoz, ale vláda vyčlenila nejaké peniaze na obnovu. Teraz sa využíva na prevoz kávy a železnica ide až do dedinky, ktorá sa volá Zipaquirá. Tam je solná jaskyňa. A v tej solnej jaskyni je kostol. Všetko je tam zo soli. Kríž, oltár, všetko je zo soli. Lavice, sedačky, všetko. Tam sa pôjdeme možno niekedy pozrieť.
moje najobľúbenejšie pivečko tu v Kolumbii, Costeña. Costeña znamená dievča z pobrežia. Costeña zvolajú ľudí v Karibiku, čo je Santa Marta, Cartagena, Barranquilla, čiže Costeña. Salud, amigo. Salud. Salud, mi Costeña. Ahí estamos. Na zdravie. Sme na tržnici v Bogote, volá sa to, že Restrepo. Zožijete tu všetko, ovocie, zeleninu, mäso. Toto je mango, vyzerá trocha lepšie ako u nás v Tesku. Z tejto kukurice sa vyrába chicha morada. Toto je guanábana, vynikajúce ovocie, vynikajúce džusy. Toto je juka, zemiaky, ktoré tu volajú papas. Avokádo, jablka, pomaranče, všetko možné. Banány. Toto je pitaya a môžete zjesť maximálne jednu, ale ak zjete dve alebo tri, tak máte takú prehánku, že ste ešte nevideli. Na to by sme neboli v Kolumbii, aby tu nerastla trávička. Ale sme na tržnici s bylinami, takže je tu všetko, úplne všetko. Tu máme savko, našu bazu. Takto predávajú byliny. Všetkého druhu. Poukladané pekne. Tu máme bazálku, harmanček, petržlen. A rozdeľujú to tu na plantas amargas y plantas dulces, čiže rastliny sladké a rastliny horké. A takto nádherne to majú tu. Toto je plátano macho, colicero. A slúži hlavne na polievky. Toto veľké sa volá auyama. Tu máme tekvice. Tu to volajú, že kalabasín. I zapallo. Tu máme banánové listy, ktoré sa predávajú tiež na varenie, na tamal napríklad. Takže znovu máme tamal. Je tu niečo ako risotto, rýža, kuracie, bravčové, z rebier sa to robieva, zelenina a je to zabalené v banánovom liste a uvarené. Dnešný deň ukončíme s vynikajúcou večerou, ktorú pripravila Angie. Tak vám vysvetlím, čo to všetko je. Bravčové s rýžou, so zemiakmi, so šalátom. Bravčové je robené v salsa de piña. Mi amor, ¿qué viene salsa de piña? Salsa de piña, viene orégano, viene cebolla y en eso se cocina la carne. Takže salsa de piña sa robí z oregána, s cibulkou, cebojín, takže mladá cibulka, Sal sol y cúrcuma, un poquito de cúrcuma. Trocha kurkumy. ¿Y por qué se llama salsa de piña? Mi amor, porque viene, ahorita cuando lo pruebes te vas a dar, tiene un sabor un poquito a piña y piña. Pusiste piña. Sí. Takže je tam vlastne aj ananás. Ďalej tu máme šalátik. Esa ensalada viene ¿qué, mi amor? Esta de acá, esta ensalada tiene tomate, zanahoria. Čiže rajčiny, mrkva. Tiene aguacate. Avocado. Lechuga. Šalát. Tiene combro. Combro no sé qué es. Lo que hacía Elena. No. Que ella lo hacía en rodajitas con azúcar y vinagre. No tengo ni idea. Dobre, combro neviem čo je, to vám neviem preložiť. Tiene también cilantro. Petržlen. Y ajonjolí. Ajonjolí. Dobre, ďalšia vec, ktorú neviem preložiť. Takže to je naša dneskajšia večera. Y las papas tienen mantequilla, tomate, cebollín, queso. Takže zemiaky sú robené s maslom, cibulou,
strúhaný syr. Takže mamacita Ay, ya se puede casar conmigo. payasita. Hovorím, že Angie, už si môžem zobrať Angie za ženu. Inak, keď sme boli v Amazónii u Williama, tak Angie sa ho pýtala, že či by nám nespravil takú symbolickú indiánsku svadbu. Že jasné, v pohode, že nie je problém. Angie sa pýtala mňa, že či si ju zoberieme, ja hovorím, jasné, zoberiem si ťa. Ak mi dáš 2 ťavy, akurát neviem, ako by som išiel s ťavami v lietadle. Mi amor, estoy explicando que voy a casarse contigo por 2 camelos. Tan abusivo. Takže to je všetko, ideme jesť. Dobrú chuť. Majte sa pekne. Vidíme sa zajtra v Paname. Adios.